Tu pišto ste nemali predať. Tu pišto ste nemali predať. To ste spravili najhoršie obo živote. A oni sa tešili, jako dobre predali. Silanko, daj privatizáciu. Najhorší obchod spravili. Nemohli dať kuponovú. A oni sa tešili, že za koľko? Za 150 alebo za 50 som kúpil, že za 150 predal. 16 000 korún sa predávajú dneska.